Máme tu načrtnutý graf nejakej funkcie, na ktorom som vyznačil dva body. Tento má súradnice x0 a fx0 a tento druhý x, fx. Zakreslíme si teraz priamku, ktorá spája tieto dva body a vypočítajme jej smernicu. Smernicu priamky vypočítame tak, že vypočítame tangens uhla, ktorý táto priamka zviera s osou x. Tento uhol môžeme označiť φ. No a všimnite si, že tu nám vznikol pravouhlý trojuholník a uhol φ sa nachádza aj tu. Takže jeho tangens môžeme jednoducho spočítať ako pomer protiľahlej a priľahlej odvesny. Pozrime sa najskôr na protiľahlú odvesnu. V rámci osy y sa v tomto bode nachádzame v bode fx a tu v bode fx0. Takže túto odvesnu môžeme vyjadriť ako fx minus fx0. A teraz sa pozrieme na priľahlú odvesnu. Vzhľadom osy x, tu sa nachádzame v bode x a tu v bode x0. Takže túto odvesnu môžeme vyjadriť ako x minus x0. No a tangens uhla φ je potom pomer protiľahlej, fx minus fx0 ku priľahlej odvesne. Teraz si zakreslíme dotyčnicu ku grafu tejto funkcie v bode x0. Môžeme ju označiť t. No a všimnite si, že ak by sme začali posúvať bod x k bodu x0, tak tento bod by sa posúval týmto smerom po grafe funkcie, po tej krivke. No a čím bližšie by tento bod bol k tomuto bodu, tak tým viac by sa smernica tejto priamky, ktorú môžeme označiť S, je to sečnica týchto dvoch bodov, tak tým bližšie sa jej smernica blíži k smernici dotyčnice. Dúfam, že si to viete predstaviť, lebo ten obrázok sa už pomaly zahusťuje, ale skúsim tam zakresliť ešte jednu priamku. Predstavte si, že tento bod by sa posunul sem, teda to nové x by bolo tu. No a potom táto priamka S, ktorá spája tieto dva body, by vyzerala takto. Tento bod x0 je stále fixný, nejako sa nemení. No a všimnite si, že oproti tej svojej pôvodnej pozícii sa jej sklon už o niečo viac blíži k sklonu dotyčnice. No sklon priamky je daný jej smernicou. A keď budú tie body x a x0 už nesmierne blízko seba, tak smernica sečnice už bude veľmi podobná smernici dotyčnice. Inak môžeme povedať, smernica dotyčnice je limita smernice sečnice, keď sa x blíži k x0. Takže matematicky zapísané je to limita pre x blížiace sa k x0 smernice sečnice, čiže fx minus fx0 lomeno x minus x0. No a ak táto limita existuje, tak ju nazývame deriváciou funkcie fx v bode x0 a značíme ju f s čiarkou v bode x0. Pozrime sa teraz bližšie na túto definíciu derivácie. Keďže derivácia je vlastne limita, môže byť vlastná alebo nevlastná, je vždy limitou typu 0/0. Všimnite si, že keď pri výpočte limity skúsime dosadiť x0 za x, tak dostaneme fx0 minus fx0 lomeno x0 minus x0, čiže 0/0. Podobne ako pri limitách, funkcia má v jednom bode najviac jednu deriváciu, teda buď nemá, alebo má práve jednu. Tedy hovoríme, že funkcia je diferencovateľná. No a aby derivácia mohla existovať, funkcia musí byť v danom bode definovaná. Takže napríklad, ak máme funkciu 1/x, tak v bode x0 síce môžeme hľadať limitu, ale nie deriváciu. No a podobne derivácia neexistuje ani v bodoch nespojitosti, čiže napríklad ak máme takýto graf funkcie, tu je nejaký bod nespojitosti, tu krivka pokračuje ďalej,
tak v tomto bode derivácia neexistuje. No a ešte jedna poznámka. Deriváciu môžete niekedy vidieť definovanú aj ako limitu, keď h ide do nuly, zlomku f x0 plus h minus fx0 lomeno h, ale to je vlastne presne tá istá definícia ako táto, len pod h si treba predstaviť x minus x0. Poďme na nejaký príklad. Máme tu graf funkcie x na druhu, ktorá je krásne spojitá na celom svojom definičnom obore. Zoberme si napríklad bod 3 a skúsme spočítať deriváciu tejto funkcie v bode 3. Tak z definície je to limita x sa blíži k 3 fx minus f3 lomeno x minus 3, čo je limita x sa blíži k 3 fx je vlastne x na druhu minus f3 je funkčná hodnota v bode 3, čiže 3 na druhu alebo 9 lomeno x minus 3. Všimnite si, že po dosadení dostaneme 0 lomeno 0, čo je neurčitý výraz, takže musíme limitu ďalej upravovať. No ale výraz v čitateli sa dá jednoducho rozložiť. X minus 3 krát x plus 3 lomeno x minus 3, čo sa vykráti a teraz už môžeme dosadiť trojku a výsledok je 6. Skúsme teraz spočítať deriváciu tejto istej funkcie v bode 4. Takže derivácia v štvorke je limita x sa blíži k 4 x na druhu minus f v štvorke, čiže 4 na druhu alebo 16 lomeno x minus 4. No a to je limita x ide k štvorke x minus 4 krát x plus 4 lomeno x minus 4. Toto vykrátime. No a môžeme dosadiť 4 plus 4 je 8. No a samozrejme, že sa nám nechce takto počítať deriváciu v každom bode zvlášť, ktorý by sme potrebovali. Bolo by dobré mať nejaký predpis, tak ako máme fx sa rovná x na druhu a môžeme si dosadiť také x, ktoré potrebujeme, tak by sa nám hodilo získať aj nejaký všeobecný predpis pre deriváciu funkcie. No ale to nie je problém, budeme vychádzať znovu z tejto definície, ale za x0 si nedosadíme nejaký konkrétny bod, ale ponecháme tam proste všeobecné x0. No a tak dostaneme, že derivácia funkcie v bode x0 sa rovná limite x sa blíži x0 fx, to je x na druhu, minus funkčná hodnota v bode x0, čiže x0 na druhu, lomeno x minus x0. To môžeme upraviť. Je to limita x sa blíži k x0. Čitateľ rozložíme. X minus x0 krát x plus x0 lomeno x minus x0. Toto sa vykráti. Môžeme dosadiť za x x0. Výsledok je x0 plus x0 alebo 2x0. No a získali sme aj náš všeobecný predpis. Derivácia funkcie v bode x sa rovná 2x. Ak si spomínate, deriváciu v bode 3 sme vypočítali ako 6 a deriváciu v bode 4 sme určili ako 8, takže by to mohlo sedieť. A môžete mi veriť, že to aj naozaj sedí. Teda deriváciou funkcie x na druhu je 2x. Poďme na iný príklad. Máme zadanú funkciu predpisom x na tretiu a chceme určiť derivácie tejto funkcie v bodoch 4, 6 a 10. Tak samozrejme nebudeme počítať 3 rôzne limity, ale skúsime si znova určiť predpis pre deriváciu funkcie x na tretiu v ľubovoľnom bode.
Budeme vychádzať znovu z tejto definície. Takže počítame limitu x sa blíži k x0. Fx je x na tretiu minus fx0, funkčná hodnota v bode x0, čiže x0 na tretiu, lomeno x minus x0. Čitateľ upravím, rozložím ho na x minus x0 krát x na druhú plus x krát x0 plus x0 na druhú lomeno x minus x0. Toto sa vykráti. No a teraz už len za všetky výskyty x, teda tu a tu, dosadím x0. Teda z prvého člena x0 na druhú plus x0 krát x0 plus x0 na druhú. No a x0 krát x0 je znovu x0 na druhú. Mám to tu 3 krát, čiže 3x0 na druhú je výsledok. Teda všeobecný predpis pre deriváciu funkcie x na tretiu je 3x na druhú. No a teraz už ľahko spočítam derivácie v týchto jednotlivých bodoch. Toto je 3 krát 4 na druhú, čiže 3 krát 16 alebo 48. Ďalej 3 krát 6 na druhú, čiže 3 krát 36, to je 108. No a 3 krát 10 na druhú je 300. To je na teraz všetko. Zapamätajte si, ako je derivácia definovaná. Všimnite si, že dokážeme počítať derivácie pomerne rýchlo len z jej definície a zatiaľ nepotrebujeme žiadne vzorce.